Minulý týždeň sa ministerstvo zdravotníctva vyjadrilo, že podobná situácia ako v Petržalskej nemocnici by sa v žiadnej zo štátnych nemocníc zopakovať nemala. Pokiaľ ide o iné nemocnice v súvislosti teda s problémami možnými s vykurovaním zo žiadnej z nemocníc z riaditeľskej pôsobnosti ministerstva zdravotníctva, takéto informácie nemáme. My sme do nich zavolali a zistili sme, že dlhodobý problém majú v Banskej Bystrici. Tepelné hospodárstvo nemocnice je po 10-ročiach prevádzky technicky zastarané. Vykurovanie rozľahlého areálu nemocnice v súčasnosti zabezpečuje jeden kotol z roku 2009. Väčšia porucha je podľa nemocnice len otázkou času. Máme v zálohe jeden kotol, ktorý je však pôvodný z 80. rokov. Peniaze na opravu žiadala nemocnica aj od ministerstva zdravotníctva, ktoré jej ich neposkytlo. K téme sa nám dnes ministerstvo nevyjadrilo. Problémom nemocnic sú aj úniky tepla, s ktorými zápasí napríklad Košická nemocnica. Prievan spôsobujú staré okná, ktoré netesnia a v dohľadnej dobe ich neopravia. Je tu taký technologický problém, keďže tie okná sú súčasťou teda obvodového plášťa, teda fasády. A išlo by o veľmi veľký projekt. Odhadujeme, že by to všetko stálo zhruba 6 miliónov 100 tisíc eur. Okná by potrebovali vymeniť aj v Banskej Bystrici a dlhodobo v zlom stave sú aj bratislavské nemocnice. Tie havarijné stavy máme vo všetkých budovách Univerzity nemocnice Bratislava, a to najmä v opláštení, v strechách, ale aj v tepelnom hospodárstve. Nemocnice využívajú v kritických situáciách deky aj elektrické ohrievače. Za stav budov je podľa ministerstva zodpovedné vedenie nemocníc. Samé hospodária so svojím a takisto aj zodpovedajú za ten zverejný majetok. Rezort prerozdelil v decembri na opravy nemocníc 30 miliónov eur. O akú celkovú sumu nemocnice žiadali nám však ministerstvo nevedelo povedať. Viaceré nemocnice, ktoré sme oslovili, použijú peniaze len na nevyhnutné opravy. Ďalší balík na opravy nemocníc ministerstvo neplánuje a spolieha sa na eurofondy. Regionálne štáby a Kristián Čekovský, RTVS.